keďže za chvíľku tu máme Halloween, Deň všetkých svätých alebo Deň mŕtvych. Predstavujem vám dnes 8 krátkých mrazivých príbehov, ktoré sa skutočne stali. V roku 2005 spáchala 42-ročná žena v Delaware samovraždu obesením sa na strome oproti obytnej zóne. Hoci telo bolo ľahko viditeľné pre okoloidúcich a prechádzajúce vozidlá, nikto celé hodiny nevolal políciu. Prečo si nikto nevšimol toto telo? Pretože predpokladali, že žena, hodajúca sa vo vetre, je len halloweenskou dekoráciou. Pred 31 rokmi sa 16-ročný japonský študent Yoshihiro Hattori prezliekol za postavu Johna Travoltu z filmu Horúčka a vydal sa na halloweenskú party Peyton Rouge v Louisiane. Tragicky sa však omylom dostal z nesprávneho domu a majiteľ domu, ktorý sa zľakol nečakanej návštevy, Hattoriho zastrelil. Majiteľ domu bol neskôr zbavený obvinenia. Hattoriho matka, Mieko, sa pri príležitosti 20. výročia synovej smrti vyjadrila. Posledných 20 rokov pozorujem americkú spoločnosť. Tamojšia pretrvávajúca situácia bola pre Japoncov nepochopiteľná. Chcela by som podporiť viac spôsobov, ako prijať opatrenia na kontrolu zbraní. V roku 1982 sa 69-ročný Mervyn Bradland chystal spať po noci strávenej rozdávaním halloweenských sladkostí, keď sa ozvalo ešte jedno zaklopanie na jeho dvere. Bradland otvoril dvere a našiel niekoho, kto mal na hlave obliečku na vankúš s vystrihnutými otvormi na oči. Postava povedala: koledu alebo trest. Dajte mi peniaze, inak vás zastrelím. Potom vytiahol zbraň a prikázal Bradlandovi, aby vošiel do pivnice, kde mal trezor. Bradland, v domnení, že ide o žart, keďže o trezore vedeli len členovia jeho rodiny, schmatol zbraň. Osoba v obave na vanku už vystrelila a zasiahla Bradlanda do krku, čím ho zabila. Vrah utiekol a na mieste činu nechal len obliečku na vankúš. V roku 2010 sa na nej testovala prítomnosť DNA, ale nebol na nej dostatok DNA na to, aby sa našla zhoda. V roce 1974 zemřel 8-letý Timothy O'Brien poté, co snědl sladkosti s kyanidem. Příběh má však ještě děsivější zvrat. Ukázalo se totiž, že sladkosti otravil Timothyho otec Ronald, který měl finanční problémy a dal uzavřít životní pojistky na svoje děti. Kromě Timothyho dal Ronald O'Brien sladkosti ještě dalším 4 dětem. Naštěstí ji žádné další dítě nesnědlo. Ronald O'Brien byl popraven smrtící injekcí o 10 let později. Na Long Islandu jedné noci těsně před Halloweenem 2014 ležela na ulici odříznutá hlava a o přibližně 5 metrů dále i bezvládné tělo. Mnohým kolem jdoucím se toto zdálo být vydařeným halloweenským žertíkem. Pravda byla však mnohem více znepokojující. 35-letý Derek zabil kuchyňským nožem svou matku, následně jí stěl hlavu a tělo i s hlavou odnesl na ulici. Nedlouho poté skočil pod vlak a zabil se. Skupinka teenagerů v Torontu trávila Halloween roku 1945 výtržnostmi a zakládáním velkých ohňů, které podpalovali benzínem. Když se na místo činu dostavila policie, bránili se, házeli kamení a bránili hasičům v hašení ohně. Policie brzy zatkla 14 těchto puberťáků. Na místo uklidnění situace to ale vedlo ke zhromáždění davu tisíců teenagerů, který musel být rozehnán vodními děly a slzným plynem. Podnět k tomuto incidentu není známý.
v roku 1990 mal teenager Brian Jewell z Chicaga za úlohu strašit zákazníkov na sednej dráhe tým, že predstieral, že visí na šibenici. Jewellovi sa tento skúsok podaril už skôr, ale v ten večer sa niečo strašne pokazilo. Keď sa k Jewellovi, ktorý visel zo šibenice a nohami sa dotýkal zeme, priblížila jazda na sene, traktorista sa začal obávať. Vodičové obavy ešte vzrástli, keď Jewell nepredniesol svoj zvyčajný prejav. Podľa prokurátora sa ani objavili žiadne známky cudzieho zavinenia. Na Halloween v roku 1984 si mal 8-ročný Brian Macy už jednoc koledovania so svojimi sestrami, 11-ročnou Tiffany a 10-ročnou Tamarou. Namiesto toho sa stal svedkom skutočného hororu, keď jeho nový nevlastný otec, 26-ročný David Andrews, dobodal jeho matku na smrť a potom prenasledoval jeho sestry po chodbe a zavraždil ich. Andrews potom prišiel do Macyho izby celý od krvi a chlapca uniesol. O 2 dni neskôr našla polícia Macyho živého po zadržaní Andrewsa, ktorý sa pokúsil a nepodarilo sa mu o samovraždu. Je znepokojujúce, že Andrews uzavrel dohodu o priznaní viny výmenu za zníženie testu. Na budúci mesiac ho môžu podmienečne prepustiť na slobodu, čo teraz 41-ročný Macy ostro odmieta.